Čo si sa treba urobiť pred tými oproti hrdina, že mi budeš nadávať do idiotov z prostých? Počujem ma, pani mi povedala... Čo ti povedala? No. Čo ti povedala? Že si žalobaba. Ešte raz, čo ti povedala tá pani? Ktorá pani? To je jedno, ktorá No, pani. tak čo tu trepe za nezmysly? Jakéže nezmysel, keď ty si zavolal na mňa niekoho? Koho niekoho? Však sa vyjadruj vlastne spisovne a nie vlastne ako pod vplyvom alkoholu. Čo máš pod vplyvom alkoholu si zase? Ty si asi pod vplyvom... Ja som není, ja môžem fúknuť. Ty môžeš fúknuť tiež? Ty môžeš lieky, môžeš... Ešte raz, ty nemáš právo nikomu nadávať do idiotov z prostých a vykrkovať na celú stanicu a ešte niekomu zakazovať to, čo má v práve. Akože, čo máš práve? No udávať ťa. Ja ich udávam? Áno, to mám právo ťa udávať. A prečo by to malo byť akože svoje právo? To je moja povinnosť a nie len právo. Udať ťa, keď ťa vidím, keď sa dopúšťaš protiprávneho konania. Čo tu teraz robíš, prosím ťa? Sedím. No, a? A čo? Potom čo, keď sedíš? Vieš o tom, že tu nemáš čo hľadať? Prečo by som nemohol tu sedieť? No a potom ideš kde? Toto je verejné miesto. Dobre, a potom ideš kde? To je už moja vec. To není tvoja vec, lebo sa dopúšťaš protiprávneho konania. Tak sa ťa pýtam, kde ideš? Aby som ťa zase znovu neudal. A kde by som mal ísť, akože čo je protiprávne konanie pre teba, že keď Áno. ja sa rozbehnem odtiaľto z tejto stanice niekde preč? Ale kde preč? To je jedno. To není jedno, povieš kde preč a vtedy sa buď dopúšťaš alebo nedopúšťaš protiprávneho konania. No tak to, do toho ťa akože nič. Je mňa, lebo vlastne pokiaľ ty vlastne nerobíš to, čo máš robiť, to není tvoje súkromie. Ty sa nachádzaš na úseku železníc, kde musíš dodržovať to predpisy a nariadenia. Keď ich nedodržuješ, tak sa dopúšťaš paragrafu 108 o železniciach, kde ti hrozí 300 € pokuta. Takže si nevyprávaj nezmysly tvoje blúdy. Dobre, okej, ahoj. No, tak sa ťa pýtam, aby si nehovoril, že ťa znovu udám. Čo tu hľadáš? Osobný vlak. Čo tu robíš? Áno. To je moja vec. Takže potom budem volať políciu, pokiaľ tieto priestory Áno, nie... nech prídu. Áno. Vieš, čo mi urobia? Čo ti urobia? Iba prídu, opýtajú sa ma, čo tu robím. No. Poviem im, že tu sedím a oni, že v poriadku. A idú preč, hej? Áno, To nemyslíš vážne? úplne takto to je. Tak ty usvedčuješ policajtov z protiprávneho konania, hej? Uvidíš sám. Akože uvidím, však ja uvidím vlastne, že aj ty budeš riešený, aj policajti budú riešení. Ty za prístupok a oni za zneužívanie právomoci verejného činiteľa. Pokiaľ tvrdíš, že je to takto, ako si teraz povedal. Lebo pravdepodobne je to takto, lebo keby ťa vlastne riešili za tú protiprávnu vec, ktorú ťa musia riešiť, tak by si tu už nebol. Ani včera, ani dneska, ale vidím, keď som sa aj vrátil z Bratislavy. Je to protiprávna. Dívaj sa. Vypadni, choď preč a Ešte daj raz, mi pokoj. ty ma čo kurva. obmedzuješ na osobnej slobode? Ja teba nie, ale Keď vravíš, že aby som teba vypadol, neobmedzovali na osobnej ešte slobode. raz, ty pôjdeš do výkonu trestu za tvoju protiprávnu vec, to ti sľubujem na 100%, a ty si začal túto vojnu, nie ja. Ty si ma primitívne okradol. Okradol a ešte si vlastne ma nazýval pred viacerými ľuďmi aj teraz do idiotov z prostých. Dopustil si sa protiprávneho konania, prístupku, za té protiprávne konanie budeš riešený. Ty nemôžeš nikomu hovoriť idiot z prostých. Uši bolia z teba, choď už, prosím. Ja nepôjdem, ty pôjdeš odtiaľto preč, pokiaľ nevykonávaš tú vec, ktorú máš vykonať. Pokiaľ vlastne tu nemáš čo hľadať, ty tu nemáš čo hľadať a pokiaľ tu nemáš čo hľadať, mal by si opustiť priestory železníc. A keď neopustíš, udám ťa. Dobre, a ty čo tu robíš? Ja vlastne som vystúpil z vlaku a išiel som za tebou, lebo si na celé ústa vykrikoval pred týmito ľuďmi, čo tam na tom druhom nástupi sú, že idiot sprostý Jurík, udávaš ľudí. Nie, To si povedal. Ja som iba povedal, že Jurík. Klameš, ja to mám nahraté, vlastne, že si povedal idiot sprostý. Takže si nevymýšľaj. Prosím ťa, už choď, prosím ťa, prejď. Dopustil si sa Martin Hudec Poď už, proti právneho prosím ťa, konania. prejď. Ty si vieš čo, veľký frajer? Ty si veľký frajer, ty si není veľký frajer pred tým mostom. Ty si veľký frajer tu na stanici, lebo hráš hrdinu pred tými ľuďmi, čo sú oproti, lebo chceš byť zaujímavý. Lebo ty si Ale myslíš... jaké ľudia sú tu? No tu sú, čo si, slepý? Dvaja ľudia? No. Jeden, dvaja. No, takže vlastne ty si tam v tých miestach vykrikoval po mne, idiot sprostý. A pamätáš, keď som ti hováral tu pár dní dozadu, vlastne pri tom moste, že aby si vlastne nepoužíval vulgárne slova, chvíľku, jeden deň alebo 2 dní ti to vydržalo a napriek tomu, vlastne, že sa stretávame dosť často na tej cestičke, už som si myslel, že si dal povedať, napriek tomu si to dneska porušil. Takže
Ty si mňa, Martin, zradil, nie ja teba. Ty si ma primitívne vlastne vtedy okradol. Primitívne okradol. Prečo bonzuješ? Nie, ja... Bonzova... No? Ja som ťa chcel iba vyhnať z tej chalupy. Klameš, zavádzaš. Jednak to není chalupa, vlastne je to ubytovňa pre každého človeka. A ty... Ešte raz. Klameš, zavádzaš. Pokiaľ mi dokážeš vlastne video nahrávkou, že som sa tam sprchoval, aj teraz ma ohováraš, šíriš veci, ktoré sa nezakladajú na pravde, ktoré nevieš dokázať. Tam sú kamery, takže pokiaľ by som sa kúpal, pokiaľ by som tam robil to, čo hovoríš, tak by to bolo zdokumentované. Takže si zase nevymýšľaj, nezavádzaj, Martin, neohováraj ma na verejnom priestranstve pred viacerými ľuďmi. Dobre, daj mi to. Nie, ty si mňa začal osočovať. Hovor mi, že... Počujem, hovorím ti jednu vec. Daj mi svetiť. Ale však ty si mňa, aký svetlo, však ty si po mne vykrikoval. Ja som šiel len reagovať na to. A zase vulgárne nadávaš. Budeš na mňou chodiť, či kokot, ako taký pes? A však zase nadávaš, že som kokot. Nie, jaký kokot, čo je? Ale Martin, ale ja za to Chodíš za mňou ako taký pes pojebaný. Ešte raz, Martin, ty nemôžeš byť vulgárny. Ty nemôžeš byť vulgárny. Martin, porušuješ zákon. Buď odtiaľto opustíš tieto priestory, alebo budem volať políciu. A ty si volaj koho chceš. Áno, budem volať políciu, Martin. Volaj si koho chceš, kurva, nechoď za mňou ako Ešte taký raz, pes. ty si vulgárne mne vlastne nadával, tak ja som sa vlastne išiel teba spýtať, prečo mi vulgárne nadávaš na plné hrdlo. Videli to viacerí ľudia a mám to zdokumentované, Martin. Dobre, choď už preč a daj mi pokoj. Ty pôjdeš odtiaľto preč. Nechoď za mňou Ty stále pôjdeš ako odtiaľto taký preč, lebo kokot. sa dopúšťaš protiprávneho konania. Nenadávaj mi vulgárne do kokotov. Choď preč a daj mi pokoj. Už si bol na okresnom úrade, či ešte nie? Bol si na okresnom úrade? Choď preč. A či si bol za tú krádež na okresnom úrade? Ale choď Ku ktorej si sa priznal, ku tej krádežej. Martin, ty si sa vlastne dopustil trestného činu vtedy, keď si ma ukradol na chránenej osobe. To nemala vyšetrovať železničná polícia, ale vyšetrovateľ. Lebo ty si veľmi dobre vedel, že som invalidný dôchodca, že som držiteľom ZTP preukazu. Dobre. A následne si ma okradol. Dáš mi pokoj, Okradol. kurva, nechoď sa Ty mi len nedáš pokoj, keď nebudeš Nebudem vlastne... na nalepený, ako Ešte kokot. raz, nenadávaj vulgárne a upusti tieto priestory, inak budem musieť volať políciu. Ty opustí tieto priestory. Tieto priestory tu nemáš čo hľadať, vidím, že necestuješ. Idem, za to... No poď ideme. A ona ti to vysvetlí, že tam nemáš čo hľadať. Poď ideme tam. A ty tu čo Poď robíš? ideme. A čo chodíš Ja som vystúpil, nie, však ty si do mňa vykrikoval, z tejto z diaľky si vykrikoval a Áno. vulgárne si ma nadával. Nie, povedal som ti, že Jurík, čo? Klameš, Jurík, vlastne a vulgarizmy si používal. Mám to zdokumentované. Jaké dokumentov? Mám to zdokumentované, ukážem to polícii. Ukáž to nahrávku. Ukážem to polícii. Ukáž to nahrávku. Však na polícii, keď budeme vlastne účastníci konania, tam to uvidíš, tú nahrávku, keď si vypýtaš ako účastník konania. A ešte keď budeš krivo vypovedať, budeš obvinený z krivej výpovede. Nahrávka nehrá žiadnu rolu. Ešte raz to vravíš ty, Martin. To vravíš ty, Martin. Už mi dáš pokoj, Ty svatý, mne dáš kurva? pokoj, ty mne dáš pokoj a nebudeš ma nazývať pred vlastne verejnom priestranstve. Títo dvaja takisto svedkovia budú vypočutí proti tebe a doloží sa nahrávka. Následne, otoč sa, Martin. Otoč sa, dívaj sa, čo sa robí. Otoč sa. Aha, teraz spácha protiprávne konanie. Keď pôjde na bicykli, vidíš? No a čo? No, a Ale ty tu všetko nemôže riešiš jazdiť. takýto kopečený, To sú nie je kokotiny. Ty si to teraz videl, ak nebudeš volať políciu na tú pani, že sa dopustila protiprávneho konania. by som mal? Neohlásenie protiprávneho konania je protiprávne konanie, Martin. Dobre, ale tu úplne ty robíš také veci, ktoré... Martin, nemusíš môžem ti ukázať fotku, kde je po Vaskej Bystrici zalepené. Akékoľvek protiprávne konanie, hláste na 158 železnice, to tam dali. Mamo moja. Ale však ja sa vyznám paragrafov, to ti nepovedali To ma policajti? nezaujíma, teba zaujímajú iba paragrafy, ktoré sa týkajú teba. Ešte raz, mňa zaujíma všetko to, čo robíš ty. Mňa jebe, jasne, Čo jebe? Tak lebo... poď, Martinko, ideme tam ku ďalničiemu mostu, keď si taký frajer. A čo Poď. Tam? Čo tam? No však poď, ideme sa povyprávať. A prečo? Či budeš taký frajer, lebo Prečo až tam? no preto, lebo vlastne ty si hrdina tu, pred viacerými ľuďmi, aby si bol zaujímavý, aby si ma zosmiešňoval. Poď, ideme tam, Martin. Jakými ľuďmi, keď tu nie je... Martin, chodili tu doteraz. Nie je tu nikoho. A ešte vieš, ty si presne ako Melo. Poznal si to video Melo? Že vlastne keď bol na polícii, tak už bol hrdzenia. A keď ho policajti kriminálnej polície zobrali, tak si myslel, že sú mafiáni, že mu niečo idú urobiť. Tak vykrikoval pomoc, pomoc. Ale keď už zistil, že to bola kriminálna polícia a že už prišiel do budovy, tak už vystrčoval rožky, tak to dávali na YouTube kanály toho Mela. Ty si presne taký istý, že pokiaľ vlastne si na verejnom priestranstve a pokiaľ vlastne sú tu ľudia, chceš ma zosmiešňovať,
a vieš vlastne, že sa ti nič nestane, ja nemôžem ti nič urobiť za tieto vulgarizmy, ja ťa môžem maximálne udať. Ja ťa môžem, vieš kedy, Martin, spacifikovať? Vieš kedy ťa môžem spacifikovať, keď ma budeš napádať fyzicky. Vtedy ťa hneď spacifikujem. Ale ja som ti nespravil nič. No, ale keby si spravil, že ma napádaš fyzicky, tak to spacifikujem. Dobre. A ešte Martin, vieš, že sa stretneme? Martin, vieš, že sa stretneme? Kde? Vo výkone trestu, vo výkone väzby sa stretneme, to ti sľubujem na 100%. Obidvaja sa stretneme a ver tomu, že to vybavím s justičnou strážou, aby my dvaja sme boli na cele. Dobre. A tam si nebuď vyberať. Pamätaj slova, že ti povie Bachar, ty si nemáš právo čo vyberať, ty si uvedom, že si vo výkone trestu alebo vo výkone väzby. Budeš so mnou na cele, to ti vravím ja. Nehovor mi stále do mňa, do piče. Budem do teba hovoriť, lebo vlastne vulgarizmy používaš, nemáš tu čo hľadať, dopúšťa sa protiprávneho konania, neupustíš od svojho protiprávneho konania a dopúšťa sa paragrafu 108. Poďme tu, čo je vlastne tej kadibudka, ona ti to povie, že sa dopúšťaš. Jaké kadibudky? Tu, čo kadibudka, čo je tam 24 hodín. Ale jebem na to, akože ja... No a ja viem, kto ti povedal. Viem, kto ti povedal, že som ťa udal. Upratovačka. Už si dával pozor na slova. Čo? Upratovačka ti to povedal? Áno. Áno, presne tak. Upratovačka ťa neupozorní, nevyhodí. Pokiaľ neupustíš od svojho protiprávneho konania, posledný krát ťa vyzývam, tak ťa udám a pôjdem vlastne volať na 158, že vlastne využívaš priestory, ktoré sú zakázané. Akože ich využívam. No využívaš teraz, nemáš tu čo hľadať. Ale čo mi prídu, policajti povedia? Áno. Čo mi povedia? Nič mi No povedia ti, dajte občiansky preukaz, pošleme ťa na železničnú políciu a železničná polícia ťa bude riešiť, pôjdeš na správne konanie a dostaneš poriadkovú pokutu do 300 €. Ale už mi daj pokoj, kurva, svatý. Ja ti nedám pokoj, ty mne dáš pokoj, aby si mi vulgárne nadával. Predtým, kurva. Ty vlastne mne nedáš pokoj, lebo vulgárne nadávaš, Martin. Ty mi stále chodíš za... Martin, ešte raz, ty mi vulgárne nadávaš a ty vlastne... Ešte raz, ja budem dovtedy ťa upozorňovať, keď neupustíš od svojho protiprávneho konania. Čo tu hľadáš? To je moja vec. To není tvoja vec. Ty vlastne pokiaľ necestuješ, nemáš tu čo hľadať a ty necestuješ. Podri sa. Martin, necestuješ. Bude ti to dokázané, lebo tu sú kamery, takisto vo vlaku sú kamery, že si nešiel na najbližší vlak. No a čo? No a to, že vlastne sa dopúšťaš protiprávneho konania. Nikomu nič nerobí. Ty vieš, koho máš prezývku Martin Hudec? Vyšetrovateľa inšpekcie z Nitry. Policaj jeden z vyšetrovateľov inšpekcie, čo rieši policajtov, tak sa volá Martin Hudec. To ma nezaujíma. To ťa musí zaujímať, lebo budeš udaný vyšetrovateľom z inšpekcie a oni budú preverovať políciu, čo si povedal, že polícia ťa neriešila. Dobre, ale už mi daj pokoj, svátik, dobre, keď upustíš vlastne od svojho zavolať, kde chceš. Dobre, ale keď opustíš od svojho protiprávneho konania, tak vtedy. A ja mám kľúči. Ty tu nesmieš hľadať, Martin, čo na tej vlakovej stanici. Nesmieš tu byť. Necháš ma na pokoj, kurva, alebo nie? A čak vlastne ja ťa len upozorňujem, aby si upustil. Dobre, už poď preč odo mňa. Martin, ja sa ťa nezlaknem. Poď preč, ale ja nečakám, že sa ma zlakneš. Ale chodíš odo mňa preč. Martin, primitívne si ma oklamal. A robil si sa kamarát. Choď odo mňa preč. Robil si sa kamarát. Ja s tebou kamarát? Áno, kamarát. samozrejme, si sa robil. Choď odo mňa všade si ma ohováral. Diváčka, choď odo mňa preč. Martin, väčšine si pod vplyvom alkoholu. Vieš, že patríš do psychiatrickej vlastne liečby ústavnej. A protialkoholickej. Áno, presne tak. A prečo nejdeš? Však máš to zadarmo do Povazského Chlumca, tam je dobre. Tam je hovno, to je slabé. Je tam. Počúvaj ma. Tak do Súčian. Prosím ťa, daj mi pokoj už, kurva, nechaj Prečo ti by som mal dať pokoj? Žiť, kurva. Však dobre, tak si zober tašky, opustí tieto priestory. Ja ťa o to prosím. Ale ty si není policajt, kurva. Ešte raz, ja ťa prosím, aby si upustil od svojho protiprávneho konania. Tak idem volať vlastne políciu a idem ešte aj za tou zamestnankyňou, hej? Pani, prosím vás, chcem vás poprosiť, platí to podľa môjho názoru na celom území vlastne Slovenska. Tento pán mi vulgárne nadával, napriek tomu vlastne som ho upozornil, nevadí, napriek tomu som ho upozornil, že nemá čo hľadať, pokiaľ necestuje na úseku železnic. Je to vlastne ustavené podľa mňa aj vlastne na stanici vlastne Byča, nie? Takže idem na ňu volať políciu. Dobre, ďakujem.
Martin, potvrdila to, áno, je to zakázané. Počul si? Je to zakázané, že aj jej si nadával. Tej zamestnankyni. To ona povedala, ja nevravím, ja si to nevidel, ale ona povedala, je to zakázané. Tak aby si počul, je to zakázané na úseku všade, vlastne po celom Slovensku. Dopustil si sa protiprávneho konania a budeš riešiť za protiprávne konanie paragrafu 108, kde ti hrozí 300 eurová pokuta, Martin. Dobre, ale takže potom, aby si vedel. Dobre, upustíš vlastne od svojho protiprávneho konania, alebo nie? Dobre, volám políciu. Zase mi vlastne nadávaš do potkanov. Nechod za mňa ako potkal. Ty nemôžeš vulgárne nadávať, nemôžeš sa v priestoroch železnice vlastne nachádzať. Čo sa dívaš do toho koša? Ja sa môžem, čo je vlastne zakázané. A ešte jedno, Martin, potom aby si vedel. Na úseku železníc nie je povolené ani vyberať z kontajnerov. Tak keď ťa zbadám, udám ťa aj za toto, hej? Dobre, bude ti hroziť 50 eur pokuta. Pokiaľ neupustíš od svojho protiprávneho konania, tu sa nemáš čo zdržovať, keď necestuješ. Jasne, ako náhle sa vyparíš, tak ja som zase späť. Ja aj tak sa priznávaš ku svojmu protiprávnemu konaniu a dopúšťa sa pokračovať celého protiprávneho konania. Pokiaľ tieto priestory neopustíš, tak samozrejme stále ťa budem upozorňovať, lebo ľudia sa ťa boja, nemáš čo hľadať, čo ťa vyhodili z ubytovne. Však môžeš, však rovno sa usvedčíš, vlastne, že rovno ti povedia, že moje právo je ťa upozorniť. Napriek tomu vlastne moje právo je aj volať na políciu a udať ťa. A ty za to, že ťa udávam, ťa budem udávať do konca života, Martin. Všade. Počujem a no. Policajti mi povedali, že ty si väčšiný sťažovateľ a väčšiný idiot, že ktorý proste sa nedokáže uvedomiť v tej hlave proste. Tak to ti povedali policajti. A ktorí to policajti odkiaľ boli? Z Byča alebo železničný? To je jedno. Ja. To není jedno, však si povedal policajti. Dobre, a tak prečo ohováraš policajtov? Prečo sa zaujímaš? To bude zaujímať vyšetrovateľov z inšpekcie. Dobre. To bude zaujímať vyšetrovateľov z inšpekcie, Martin. Ja necháš ma na pokoji, alebo... Martin, ty budeš vypovedať proti policajtom. Nebudeš vulgárne nadávať, Martin. Ja nesmieš a nemôžeš vulgárne nadávať. Ja zavolám policajtom. Zavoláš, rovno ťa stotožnia a rovno bude riešim za protiprávne konanie. Že si ma občičkával. Jasné, takže si ešte budeš vymýšľať. Jasné, takže ešte budeš obvinený z krivej výpovede. A potom ešte ďalšie protiprávne konanie budeš riešený. Už mi dať pokoj? Martin Hudec. Martin Hudec. Nedáš mi pokoj? Martin Hudec. Nedáš mi pokoj? Martin Hudec. Dopúšťa sa protiprávneho konania a ja ťa upozorňujem, aby si upustil od svojho protiprávneho konania. Jurik, ja sa nevolám Jurik. Ty Jurik. Ja sa nevolám Jurik. Jednoznačne klameš. Vyšetrovateľ mi povedal, že keď ťa budem chcieť nastrať, mám ti povedať tvojim pravým prezviskom. A to je ktorý vyšetrovateľ? To je jedno. To Virdzek sa predstavuje ako vyšetrovateľ, on není vyšetrovateľ, on je poverný príslušník. Ježišmaria, ty! Račkujúci kokot, už mi daj svoj. Martinko, zase mi podal do kokotov. Tak to je krása, ďalšieho protiprávneho konania si sa dopustil. A zase mi budeš do mňa sa... Nie, Martin, ale ty porušuješ zákon. Treba si uvedomiť. Dáš mi pokoj, kurva! Martin, ty si mňa vlastne začal atakovať a vulgárne mi nadávať. To není, že vlastne ja by som ti niečo robil, keby si neporušoval zákon. Ale ty porušuješ zákon a... Ale ty si nie policajt, ty si tu není od toho, ty si nie orgán. Martin, ty smiešný, lebo ja som občan, ktorý má na to právo ťa upozorniť, že sa dopúšťaš protiprávneho konania a ak neupustíš od svojho protiprávneho konania, tak budem volať hliadku polície. A idem skontrolovať, kde sedíš, lebo väčšine sú tu veľa špakov, zobere sa DNA z tých špakov a budeš usvedčený, Martin, hej? Podej sa. Tieto špaky, keď tu budeš vyhadzovať, lebo si z toho dôvodne podozrivý, aj pri prístupku sa musia robiť základné veci, ako pri trestnom čine vraždy, tak sa musia aj pri prístupku riešiť. A ver tomu, že keď sa raz všetky tie špaky zoberú, bude tam tvoje DNA. O čo stavíš sa? Ale to je úplne jedno. Martin, ty by si mal uvedomiť jednoznačne, že policajti vlastne robia to, čo by robiť nemali, zavádzajú a kryjú ťa, ty to aspoň tak potvrdzuješ, a vlastne, čo mne tu hovoríš, a ty si zapamätaj, ten policaj už si asi vlastne zabudol, že on nie je vyšetrovateľ, on je klasický policaj, obyčajný policaj, len poverený príslušník. Ale prečo mi kokono, chodíš spoza uši kvákať pičoviny? Ja nechodím, ja som ďaleko od teba, Martin. Prečo klameš? No, tak ma nechaj na pokoji a choď preč. Ale ja ťa nechám na pokoji, keď nebudeš poručovať zákon. Chod do pičov do mňa. Martin. Chod do pičov do mňa. Keďže vidím, že si agresívny. Martin, keďže vidím, že si agresívny. Aha, špaka si vyhodil. Martin, špaka si vyhodil. Mám v ruke. Áno, ale vyhodil si. Nie. Z tvojho vlastne prestrancova to išlo. Martin,
Zdvihni to, lebo ďalšieho protiprávneho konania paragrafu 47.1d sa budeš dopúšťať. Zdvihni to, prosím ťa, lebo to je tvoj šmak. Dobre, tak nechceš upustiť svoje protiprávne konanie, tak aj toto bude nahlásenie paragraf 47.1d. Dobre, ale už choď odo mňa, prosím ťa, preč. Ešte raz, keď upustíš od svojho protiprávneho konania. Ja chcem sa niekde vyspať. A kde? Však máš ubytovňu. Či už nebývaš na ubytovni? Aha, tak už nebývaš. A nejdeš za týmto čo? Nevidel si Spartak? No a nejdeš tunak a vlastne do toho domu oproti? Či už tam nežije ten pán? Ja... Túto? No ten pán, čo tam býva? Nie, to je zhorená ona vec. Aha, to som aj nevedel. Včera som si to bol obzrieť a je to vyhorené. Ako vieš? Lebo som sa bol... Aj vnútri je vyhorené? Veď to bol dobrý človek. No, akože ja neverím, že bol zlý človek, alebo čo... To myslíš ten Pištá? Nejaký, no jeho volali... No Štefan, on je aj na YouTube kanály. Jeho volali... Štefan sa volá. Ale počkaj, veď dneska mi dorečili do piče. Jeho volali nejaký, akože... Ja viem jeho meno aj prezvisko. To je jedno. On má tu aj brata. No, a... Že vraj proste zomrel. No. A tá chalupa je... No... Niekto sa tam vyhral s benzínom. To vážne? Prísam Bohu. Hovorím ti, dneska som tam bol a som sa chcel ísť, akože, že som aj pozabieral, 2 okná som zavrel, ale tá chalupa, keby si do nej kopol, tak ona spadne celá úplne tak. Ja, že si asi vnútri pozerať, či sa tam dá spať? No, či by som si mohol desi zdriemnúť, vieš, lebo spávam, kade sa mi dá. Vieš, No dobré, a ty sa nebojíš porušovania domovej slobody? Je to? No. No tak keď to nepatrí nikomu, alebo aké to je také, aké to je. Však dobré, ale sám dobre vieš, že nejaká nehnuteľnosť musí niekomu patriť, nie? A ešte si sám povedal, že patrilo to tomu Pištovi, tak patrí to logicky niekomu, kto to kúpil, alebo vlastne jeho bratovi, kto to zdedil, nie? To ja neviem. A nevieš, nepoznáš také veci ako že squatting? Čo to je? Ja sa ťa pýtam slušne, čo to je? Že vlastne, že okempuješ budovu, ktorej nikto dlhodobo nebýva. Dobre, to je budova, Martin, to máš pravdu. To je budova, ktorá nie je súkromnej osoby. Ale toto je súkromné vlastníctvo a súkromný pozemok a plus ešte aj vlastne dom, ktorý vlastne nezhrňa vlastne do tých budov, čo si povedal. To myslíš ako, keď robí videá ten Ivan Donoval, nie? Čo je na YouTube kanáli, čo? To ja neviem. Ja iba čítam knihy, ja na telefóne nie som vôbec. No ale keby si ma počúval v dobrom, tak by si pochopil, že ti chcem dobre, pretože aj teraz, keď fajčíš na úseku železníc, dopúšťa sa protiprávneho konania, kde ti hrozí 300 € pokuta. A už som dofajčil, takže no, potom dobre. Ale toto je pre strancov železníc, Martin. Dobre, daj mi už pokoj konečne, lebo chcem ísť zrejme. Dobre, a ty si ho poznal toho Pištu, hej? No tak ale vedel si, že je to dôchodca. Čak dobre, čak a pôjdem preč za chvíľku, ale vedel si, že je dôchodca, nie? Ja nemám šajnu. Jeho volajú Quanction Kane, či jak ho volali. No, a on je na YouTube kanáli, ti môžem ukázať. Ja neviem, kto to bol, ani jak sa volal, ale ako vyzeral, vôbec neviem, kto to bol. Dobre. Vieš, čo by ti pomohlo, Martin? Ja ti poviem, čo by ti pomohlo. Ja si myslím a mám dôvodné podozrenie, že máš kleptomaniu. To je choroba, za ktorú by si nebol riešený. Sice si bol hospitalizovaný. Nechoď kurva stále za mňou, čo si... A bavím s tebou normálny, Martin. Ale ja nechcem, aby si sa čo len bavil. Prečo? Lebo ja si chcem ísť oddychnúť. A nie, nechcem, aby ma... Však dobre, ale môžem ti niečo povedať? Aby ma obťažoval taký idiot, ako si ty. Ja zase nadávaš mi. Do piče. A prečo mi nadávaš do idiotov? Hore dole budeme chodiť tak, vieš? Martin, ale prečo mi nadávaš do idiotov? Ty to nemáš oprávnenie. Ja to nechápem, ja to stále no nerozumiem. čo, tak mi povedz, ja ti vysvetlím. Ja tomu nerozumiem. No, ale ja ti vysvetlím, Martin. Slušne ti to vysvetlím. Ja tomu nerozumiem. Čo? Že prečo ma nenecháš na pokoji? Ja a Martin, nie že ja ťa nechám na pokoji. Práve ty si mňa oslovil týmto spôsobom, ako si teraz pred chvíľou povedal, vulgárne si mi nadával bezdôvodne a ešte mi zakazuješ ťa udávať. Ja si nezakazujem. Však si povedal, že som udávač. Udaj ma, koľko chceš? No, však to ti vravím, či to je moja povinnosť zákona. Udaj ma, ľudia. Ale Martin, neohlásenie protiprávne konanie je protiprávne konanie, to by sa mal vedieť, nie? Udaj ma, koľko chceš, ale daj mi hlavne. Dobre, Martin, keď upustíš od svojho protiprávneho konania, ja za tebou nebudem chodiť. Ja ťa len upozorňujem, že sa dopúšťaš protiprávneho konania a ak neupustíš od svojho protiprávneho konania, samozrejme budeš riešený a hrozí si ti sankcia až do 300 €. Dobre! Nechápeš to stále, si to nepochopil, že chcem od teba pokoj. Dobre, budeš mať pokoj, pokiaľ mi nebudeš vulgárne nadávať. Ja ti už nenadávam vôbec. Nadával si mi doteraz, Martin.
Počúvaj ma. Čo? A to dokedy bude taká smolná? No dokedy bude taká? Konverzácia bude dokedy? Dobre, dokedy mi nebudeš vulgárne nadávať a si ma všímať. Dokedy? No však práve, nevšímam si ťa. Ale však si mi vlastne ty vulgárne nadával. Nevšímam si ťa. Dívaj sa, Martin, takto ti poviem. Nevšímam si ťa. Mne by bolo lepšie ísť mojich známych pozrieť a vo večerných hodinách ísť domov, hej, do Kytického mesta. Ale ty ma zdržaváš, lebo už som mohol byť u tých známych, mohol som sa osprchovať. No preto, lebo si vykirkoval na plné hrdlo to, čo si pred chvíľou povedal a vulgárne mi nadával. Toto je tvoj, Martin. Toto je jedlo. Idem to vyhodiť. No to si vyhodil na verejné priestranstvo. Ďalšie protiprávne konanie. Ale ďalšie protiprávne konanie. Dobre, ale ďalšie protiprávne, vyhodím to do kontajnera. Vyhodím, bo to je na verejnom priestranstve. Vyhodím to. Idem to do kontajnera vyhodiť. Ako mi dokážeš, že je to tvoje? Tak dobre, keď je to tvoje, tak si sa dopustil protiprávne konanie, že si to vyhodil na verejnom priestranstve. Nevyhodil, Vyhodil. Ty tu nemáš čo odkladať. Tam máš napísané na stanici všetky predmety, ktoré sú vlastne není dovolené, nesmú ľudia odkladať. Ku ďalšiemu protiprávnemu konaniu si sa priznal. Ku ďalšiemu protiprávnemu konaniu, Martin. Dobre, už mi daj toto. A Martin, jednu vec môžem s tebou dohodnúť, dohodu, a potom ti už dám vlastne teda pokoj. Môžem uzatvoriť svoju s tebou dohodu? Martin. Nie. Tak potom nie, tak budem volať políciu na teba. Tak volaj. Dobre. Tak mám volať alebo nie? Zavolaj poď. A budeš počúvať? Nie, to je jedno. Dobre, budeš počúvať? To je za mňa. Dívaj sa, ja nemám kde bývať a ešte som... Však to sú dôvody väzby. Lebo keď budeš prezentovať, že nemáš kde bývať a keď sa dopustíš protiprávneho konania, 100% toto, keď budeš prezentovať, súd sa ťa zober do väzby. Vidíš to? A ty mi chceš iba zle. Ja ti nechcem zle, ty si mňa všímal. No ty si mňa všímal, lebo si vulgárne vlastne sa na mňa vyjadroval a tu nemáš právo vlastne skladovať veci. Poď, ja ti to prečítam. Tam je to písané. Ty nemáš oprávnenie vlastne skladovať veci na úseku železníc, nemáš právo sa zdržovať na úseku železníc, ty tu nemáš čo hľadať. Ty nemáš právo vulgárne nadávať ľuďom a nemáš rozhadzovať smeti ani špaky na verejnom priestranstve a pokiaľ netestuješ, máš odtiaľto vlastne ísť preč. Zober si veci a pôjdeš preč. Pokiaľ nie, tak budem musieť nútený buď privolať políciu. Nebudeš nútený, ty si nie je orgán trestný. Dobre, Martin, môžeme sa staviť o 1000 eur? Môžem sa vlastne staviť o 1000 eur s tebou? Ja ti dám 10 000 eur, nestačí, keď vlastne mi dáš 2 eurá. Uzatvoríme stavku, že mám pravdu? Uzatvoríme stavku. Ja ti dám 10 000 eur, ak prehrám, ale ty mi musíš dať nejakú vlastne sumu. Chce sa staviť dobrovoľne, alebo nie? Také vtáky neuzavieram. Tak lebo vieš, že mám pravdu a úmyselne porušuje zákon. Lebo vlastne keby si vedel, keby si bol istý... Martin, si agresívny. Dopredu ťa chcem upozorniť, lebo tvoje emócie vlastne dávajú najavo, že môžeš fyzicky napádať. Martin, nenadávaj mi. Usvedčil si niekoľko policajtov z protiprávneho konania a budeš musieť vyšetrovateľovi z inšpekcie a vlastne vypovedať, ktorí tieto veci ti povedali, urobili, čo si povedal. Si svedok zároveň, ale zároveň budeš v týchto veciach obvinený a plus svedok. A pokiaľ nebudeš vyšetrovateľovi vypovedať, tak samozrejme budeš obvinený aj z protiprávneho konania, že si odmietol poskytnúť orgánom činným v trestnom konaní dôležité vlastne veci a podozrenie z trestného činu zneužívania právomoci verejného činiteľa, marenie úlohy verejného činiteľa, marenie spravodlivosti voči železničnej polície, pretože dôvodne podozrivý z tohto protiprávneho konania je Eduard Virdzek, policajt, ktorý vlastne ti to hovoril, ty si ho už minule nazval, keď si bol ešte trestne stíhaný a vlastne, že je to vyšetrovateľ, že ti to vyšetrovateľ hovoril, on je obyčajný policajt, poverný príslušník a teraz si ho prezradil, že si povedal, že keď mi budú hovoriť Jurik, že ma tak vyštartujú. Takže preto vlastne Eduard Virdzek mi niekoľkokrát hovoril, idem tú tašku zobrať, lebo pravdepodobne je to tvoja, tá taška. No, takže ty nemáš čo na súkromný pozemok dávať tašku? Nie, to je, buď si to zobereš, alebo takisto vlastne tam nemôžeš dávať tie veci. Nemôžeš, je to súkromný pozemok. Je to súkromný pozemok, ty to tu nemáš čo dávať. Jak to zobereš, tak si zlodejsko pojebaný. Ešte raz, takže aj to privolám políciu, že si sa priznal, že na súkromné pozemky odkladáš vlastne veci, ktoré nemôžeš odkladať. No čo, Martin? Čo? Keď aj prídu policajti. No čo? No, a hento tam nájdu no. tú tašku. No.
tak mi nepovedia ani Prečo? slovo. Ani slovo. Prečo? No pretože to tam môže byť. A to kto povedal? Majiteľ ti dovolil? Idem sa ho spýtať. Dovolil ti majiteľ? Čo sa spýtať? Dobre, ale dovolil ti majiteľ, hej? Čo sa spýta majiteľ? Dovolil ti majiteľ tam dávať? Čo sa spýta kurva majiteľa? Ešte raz, či ti dovolil majiteľ, ja sa pýtam slušne. Ale to mne... Ty si není policajt, aby si... A ty si není človek oprávnenie na cudzé pozemky vstupovať, ako si vstúpil tu, čo si sa priznal, pôjde vlastne vyšetrovateľ na ten pozemok, následne sa zoberú topánky DNA z toho pozemku a budeš obvinený za zločin porušovania domovej slobody. Pretože si sa priznal, že si bol zatvárať okna, že si bol vnútri a na tom cudzom pozemku. Dopustil si sa trestného zločinu, za ktorý ti hrozí 2 až 8 rokov. Dobre. Pretože nemal si hľadať na tom pozemku, priznal si sa ku tomu. Dobre, chod to riešiť, zavolaj. Ešte raz. Priznal si sa vlastne ku protiprávnemu konaniu. Tvoje tenisky, tvoje topánky a pachové stopy dokážu, že si tam bol, Martin. A tvoje priznanie. Dívaj sa, budeš za mňa chodiť stále? Áno, budem za tebou stále chodiť, pokiaľ si vlastne z tej vlakovej stanice nezoberaš veci, lebo necestuješ. Idem na to, idem si tam lahnúť a mám... Aha, tak potom sa chceš dopustiť ešte pokračovacieho protiprávneho konania. Takže to je síce smutné, ale voči tebe priťažujúce. Dobre. Čo dobre? Však dobre bude vtedy, keď opustíš tieto priestory, pretože zamestnanci sa ťa boja. Boja, však si im vulgárne nadával, však to táto pani blondína teraz povedal, keď som išiel za ňou. A potvrdila mi to, čo si tvrdil, že nie je protiprávne. A ešte rozhadzuješ aj kartonný popod. Ešte aj smeti tu robíš, Martin. A ešte sa ťa pýtam slušne, prečo tu rozhadzuješ špaky? Martin, prečo tu rozhadzuješ špaky? Čo chceš a nespovedaj ma. Zavolaj, koho len chceš. Dobre, upustíš od svojho protiprávneho konania alebo nie? FBI zavolaj. Martin. Ja si chcem odpočiť, lebo ja nemám kde bývať. No tak keď nemáš kde bývať, súhlasíš, aby ťa obvinili z trestného činu, zločinu porušovania domovej slobody na chránenej osobe? Čo ja som chránenej osobe urobil? No ty si vstúpil na ten pozemok a zatváral si okna. Ale ten človek je poprvé dávno mŕtvý? Áno, to znamená, že ty po pozemku môžeš chodiť, keď je mŕtvý, hej? Bol som tam. Áno. A chcel som iba sa vyspať asi. No dobre. A vôbec som tam ani nespal. Dobre, takže vlastne si preto nespal, lebo si vlastne zatvoril okna a sa ti tam asi nepáčilo vnútri, čo? Nie, bolo to také na spadnutie, vieš? A bal si sa, že to na teba spadne? Áno. No a nezobral si z toho domu nič, keď si tam vnútri bol? Čak, ty si bol vnútri, tak vieš, čo tam je, nie? Ja som Franky? Veď si povedal, že som Jurík. Ale neviem, ako voláš prvý. Toto je neuveriteľné, neuveriteľné, Martin. Neviem, ako voláš prvý meno. Vieš, to mi volá zodpovedná osoba, teraz to počuť. Zodpovedná 100% osoba mi volá. Táto osoba, ku ktorej som už mohol 40 minút navštíviť a potom ísť domov. Ku ktorej sa musím ísť osprchovať na jedz, lebo vlastne ten homosexuál, ktorý býva v mojom dome, vypína elektriku, vypína vlastne vodu. Preto tu chodím, nie preto, že vlastne by som tu býval. Vy všetci, aj tí policajti nekali, ktorí ma ohovárajú, si myslíte, že tu bývam. V živote som tu nebýval, ani tu bývať nebude v tomto meste. Ja mám kúpenú chalupu a kúpil som teraz pred mesiacom pri Žiline. Mám 3 chalupy v Topolčanoch, Kysucké Nové Mesto a ešte tu pri Žiline. 3 chalupy. Takže ja tu nebývam, to si zapamätaj. A ja som sa ku tebe čestne svedomito správal, pokiaľ ty si ma primitívne neokradol. A keby si ešte spolupracoval, tak ja, keby som nedal súhlas na trestné stíhanie, tak vlastne by si nebol trestné stíhanie. A ešte vieš, čo povedal Eduard Virdzek? Vieš, čo povedal Eduard Virdzek? Že kvôli mne máš zastavené trestné stíhanie. Kvôli mne. Lebo že keby som to nenaťahoval, mohol si už dávno odsudený a dávno si mohol byť vo výkone trestu za tú trestnú činnosť. Ale keďže ja som to naťahoval, preto sa ti to stalo, lebo prišla novela, takže ty mne môžeš poďakovať, Martinko. A nie, že vlastne ty na mňa budeš nadávať. Lebo ako povedal Eduard Virdzek, čo samozrejme pôjdem za ním, ja mám nahrávky, čo mi povedal ten Eduard Virdzek, takže ty mne môžeš ďakovať, že si momentálne nie vo výkone trestu. A ešte Martinko, potom aby si vedel. Zapamätaj si, ja to takto ukončím, lebo vidím, že neupustíš od svojho protiprávneho konania. Ja idem preč. Zapamätaj si jedno, keby som všetko robil preto a vyvíjal nátlaky, tak ver tomu, že od začiatku by to mal ten vyšetrovateľ z kriminálnej polície a nie tento policajt Eduard Virdzek, pretože ty si sa dopustil na chránenej osobe toho zločinu vtedy. On to nemal šetriť obyčajný policajt, lebo to ti hrozilo len do 2 rokov, ale ty keď sa dopúšťaš na chránenej osobe vlastne trestného činu krádeže, tak je to od 3 do 10 rokov.
Takže Martinko, treba si uvedomiť jedno, že kto je idiot, keď už ma nazývaš idiotom. A zapamätaj si jedno, Martinko. Ty keď už hovoríš niekomu idiot, vieš, ako musíš povedať tomu človeku, že je idiot? To, že máš dôvodné podozrenie, že je idiot. Nie, že mu povieš, že je idiot, lebo to je už potom vulgarizmus, to je už nadávka, to je už priestupok. Takže si zapamätaj jedno. Na úseku železníc, ja ti to takto poviem, keď tomu nerozumieš, hej? Aby si to potom vedel, aby si nepovedal, keď ťa ja neudám, keď ťa niekto udá, že vlastne čo sa dopúšťaš. Dobre, taký to vysvetlím a poučím ťa, pôjdem. Pokiaľ niekto necestuje, a riadne ma počúvaj, čo ti aj potvrdia hociakí vlastne iní normálni policajti, pokiaľ necestuješ, vlastne na hociakej stanici sa nesmieš zdržovať. Pokiaľ cestuješ prvým vlakom, musíš ísť vlastne cestovať. Pokiaľ vlastne nerešpektuješ pravidlá, budeš obvinený z prístupku a následne pôjdeš na správny orgán, kde ti za toto hrozí 300 € pokuta. Súčasne ti veľmi pekne ďakujem, že si usvedčoval, aj usvedčuješ príslušných policajtov, to povieš vlastne vyšetrovateľovi z inšpekcie ministerstva vnútra, pretože vlastne ja napíšem zajtra Martinovi Hudecovi, zapamätaj si, kto dostane. Martin Hudec dostane vlastne toto oznámenie, hej? A Martin Hudec, tvoj menovec, to pošle na inšpekciu ministerstva vnútra do Banskej Bystrice, pobočka Žilina, a budeš predvolaný na inšpekciu a tam vysvetlíš vlastne všetky tie veci základné. Jaký papier mi prišiel? Aký? Že prečin, krádež, že už nie, že je prehodnotený takým štýlom od... No však ja viem, však to som... roku. No tak presne, no. Že sa vlastne ako keby sa nič nedialo. Nie dialo, lebo ty si mal byť na okresnom úrade a mal si vlastne buď potrestaný ako páchateľ krádeže. Nechápeš to, že... Bol si na okresnom úrade alebo nie? Nie, nebolo treba. Prečo? Pretože mi neprišiel žiadny papier a je to proste... No tak a potom bude za to trestne stíhaná vedúca, zodpovedná na okresnom úrade na Vlčincoch, pretože ťa mali predvolať a následne si len potvrdil a usvedčil vedúcu z podozrenia z protiprávneho konania, takže vedúca okresného úradu v Žiline bude vlastne vyšetrovaná a preverovaná, prečo ťa už dávno vlastne neposlali na okresný úrad a prečo ťa právoplatne nepotrestali. Takže usvedčuješ aj vedúcu, aj zamestnancov okresného úradu na ulici Vysokoškolákov v Žiline. To nebolo tam. Ešte raz. A kde to bolo? To je úplne jedno. To není jedno, Martin. To si zvedavý, kurva. Ešte raz, vulgárne mi nebuď agresívny a pokiaľ by si ma chcel vlastne napádať, Martin, pokiaľ by si ma chcel napádať, tak musím ťa spacifikovať. Martin, pokiaľ by si ma chcel napádať, budem ťa musieť spacifikovať, pokiaľ by si ma napádal. Takže upusti od svojho protiprávneho konania a nebuď agresívny. Zatiaľ nie, ale keby si chcel. Nechaj ma na pokoji. Martin. Lebo ak ma napadneš, tak hneď okamžite volá policajt. Ešte Martin. Ešte raz, Martin. Už si chcel vymysleť, že som ťa sexuálne obťažoval. No ja si vymyslím čo, len aby si mi dal pokoj. Aha, tak potom idem od teba preč, aby si na mňa nevymyslel. No konečne, že si sa rozhodol. A čo keď si na mňa vymyslíš, vlastne, že som koňa s prepáčením, nechcem povedať, že alebo aj to si schopný si vymysleť, že? Aby som mal zofilíu, či ako to povedať, neviem to vysvetliť. Martinko, ešte raz ti poviem takto. Dopustil si sa protiprávneho konania a to protiprávne konanie bude riešené. Takže potom, aby si vedel, hej? Dovidenia.